Vážení piatáci, vítam vás na prvej vyučovacej hodine dejepisu. Som učiteľka dejepisu Gabriela Gubová-Červená. A týmto spôsobom sa naučíme o období helenizmu. Toto obdobie je späté s panovaním Alexandra Veľkého alebo Macedónskeho a trvalo po rok 30 pred našim letopočtom, keď si Rimania podmanili Egypt. S týmto obdobím sa taktiež spája aj vznik novej kultúry, ktorá dostala pomenovanie helenistická kultúra. Vznikla na ten spôsob, že sa miešala kultúra európska, čiže starovekého Grécka a kultúra národov starovekého východu. Že to sú také všeobecné veci, ktoré budete musieť ovládať. Macedónsko ako štát sa nachádzalo na severe Grécka. Po tej Peloponéskej vojne, ktorú ste sa už naučili, tak staroveké grécke štáty boli nejednotné. Čiže do Výslnia sa dostala Sparta a po Sparte ďalšie štátiky. Všetko toto sledoval na severe Grécka macedónsky štát a ich panovník Filip II. Macedónsky. Tento Filip II. Macedónsky sa potom postupne zosilnil svoju armádu a začal útočiť na grécke mestské štáty. Tieto štáty nemohli odolať jeho novým jednotkám a novému spôsobu boja, tak v roku 338 v bitke pri Chaironeji sa mu podarilo zvíťaziť posledné vojska starovekých gréckych štátov a podmaniť si celé územie Grécka. Týmto spôsobom sa vlastne staroveké grécke mestské štáty dostali do jedného štátu, lebo predtým však patril, každý štát bol osobitný. Keď sa dostali pod nadvládu Filipa II. Macedónskeho, tak tu vlastne vyzeral ten nový štát, čiže na tejto mapke máte Macedónsko, ako vyzeralo v minulosti počas panovania Filipa II. A potom to vlastne územné šírenie tejto Macedónie počas Filipa II. A potom po jeho smrti a jeho synom Alexandrom Veľkým. No, čiže červeným vyznačené. Filip II. Sa veľmi dlho netešil panovaniu, pretože v roku 336 náhle umrel na svadbe svojej dcéry, čiže bol otrávený. Nastúpil jeho syn Alexander. Tu na tento obrázkoch vidíte vlastne hrobku Filipa II., ktorá sa nachádza vo Vergine v severnom Grécku. Je to rekonštrukcia tváre Filipa II., a bronzové brnenie, príľba, že zlatá skrinka a zlatý dubový veniec, čiže všetko poklady, ktoré sa našli v tejto hrobke počas archeologického výskumu. Čiže po jeho smrti nastupuje Alexander Macedónsky. A teraz sa dostávame k jadru veci. Čiže Alexander Macedónsky začal panovať v roku 336 a panoval do roku 323 pred našim letopočtom. Je to podobizeň Alexandra. A keď by sme ho mali zhodnotiť, tak je to panovník veľmi ctižiadostivý, bol vynikajúcim vojvodcom, ale zároveň veľmi vzdelaným panovníkom. Jeho učiteľom bol Aristoteles, čiže grécky filozof. No a okrem toho bol jedna z najpopulárnejších postav staroveku. Jeho spôsob boja, výboje a všetko ostatné, mnohí ďalší panovníci aj z obdobia stredoveku a novoveku sledovali vojenskú taktiku, čiže mnohí chceli zopakovať jeho počiny a jeho vlastne dobývania a stať sa pánmi v sveta, lebo on sa v tedejšom období stal pánom sveta takého, akej oni poznali. Že po smrti otca potom začína panovať a ovláda obrovské územie, ktoré sa rozprestieralo na troch kontinentoch. Keď si to pozriete na tejto mapke, tak je to Európa, no, Ázia, veľká časť a potom Afrika. No, takže tieto obrovské územia si Alexander podmanil a dostal sa, ako vidíte, po Indiu. Tu my máme Egypt,
celé územie Mezopotámie, územie Perskej ríše, Malej Ázie, áno, samozrejme Macedónsko, odkiaľ sa vydal na dobyvačnú cestu. Ako to dosiahol? No, dosiahol to s dobre vycvičenou a ozbrojenou armádou, ktorá mala svoje vojenské jednotky nazývané falangy. V tejto falange, vidíte, je tu zostup mužov, ktorí mali vo svojich rukách také veľmi dlhé kópie. Bolo v nich 256 v rade a asi v týchto výpravách, ktoré začal Alexander, sa zúčastnilo najprv 40 000 mužov. Väčšinou to boli predovšetkým Macedónčania. V tom roku 334 pred našim letopočtom Alexander prekročil Helespontskú úžinu a vydal sa na cestu dobývania Malej Ázie. Takto vyzerá vlastne falanga, keď sa dostane do boja. Čiže tie veľké kópia dosahujú obrovskú dĺžku a sú schopné zraniť a vlastne aj usmrtiť protivníckych vojakov na veľmi veľkú vzdialenosť. V mestečku Gordion sa podľa prvej legendy, že tu sa nachádza to mestečko, stretol s takou obrovskou výzvou, ktorá pre ňoho neznamená asi nič, pretože mu ponúkli rozriešiť hádanku, čiže preťať úzol, rozmotať ten úzol. No a Alexander, že ten, kto pretne ten úzol, sa nakoniec stane pánom sveta. Alexander to veľmi rýchle a razantne vyriešil, že dopletený celý úzol presekol. A vlastne na takýto spôsob sa aj stal potom pánom sveta. Dodnes, napríklad, keď sa trápime s nejakými problémami, alebo keď nevieme niečo vyriešiť, tak nám povedia, že využite metódu gordického úzla. Čiže pretnite to a vyriešte to veľmi rýchlo a razantne. No, tie jeho výboje pokračovali. A poprvýkrát sa stretol v roku 333 pred našim letopočtom v bitke pri meste Isos. Tu sa stretol s vojskom perského kráľa Darea. V tejto bitke Alexander vyšiel ako víťaz, ale ako víťaz získal veľmi veľkú, obrovskú vojnovú korisť a medzi tou korisťou bola aj celková rodina Darea, čiže vrátanie jeho manželky, deti, matky. No a čo sa stalo teraz? Vieme, že keď niektorý si panovník podmanil iný štát alebo zvíťazil nad iným štátom, tak väčšinou tí podmanení išli do zajatia alebo stávali sa otrakmi. Alexander sa takto nesprával. Čiže Alexander túto Dareovú rodinu ponechal so všetkými poctami, aké im patrili. Že pokračovali vo svojom živote taký, aký mali predtým. Iba císar Dareo sa vlastne musel znovu postaviť na svoje nohy a znovu brániť svoju vlast a svoju česť. V roku 332 Alexander dorazil do Egypta. V Egypte ho vítali ako osloboditeľa, pretože boli predtým pod nadvládou Peržanov a teraz v Alexandrovi videli svojho osloboditeľa a snažili sa ho privítať čo najveľkolepejšie. No, uznali ho ako Amonovho syna, čiže bol potom zobrazovaný ako boh. Nachádza sa tu obrázok pevnosť, čiže z toho obdobia a majak v Alexandrii, čiže obdobie, ktoré Alexander vládol, všetko, čo sa mu podarilo získať. V ďalšej bitke, ktorá bola v roku 331 pred našim letopočtom, pri asýrskej dedinke Gaugameli, vlastne sa udialo to rozhodujúce. Víťazom sa stal znovu Alexander. A Dareos napriek tomu, že mal oveľa viacej vojakov a všetkého ostatného bitku, prehral. Kvôli tejto prehre, tak jeho vojsko sa povstalo proti nemu a jeden z jeho veliteľov, Darea, zavraždil. Keď sa Alexander toto dozvedel, tak rozkázal pomstiť Dareovú smrť, to znamená, že chytili toho veliteľa a zavraždili ho. A Dareos ako panovník
Perský, hoci prehral, bol pochovaný so všetkými poctami, ktoré tomu patrili. Že máte tu obrázok, ako mohla prebiehať tá bitka a tiež vlastne, ako to mohlo priamo v boji, to je úryvok, čiže fotografia z filma, ktorý je o Alexandrovi Veľkom. Čiže aby ste ľahšie zvládli túto metodickú jednotku, môžete si aj pozrieť film, ktorý sa volá Alexander Veľký. Je to hraný film, nie je dokumentárny. Dobre, takže odporúčam. No, v nasledujúcom období sa potom Alexander presťahoval a postupne zajímal kompletné územie Perskej ríše. Čiže zajal najvýznamnejšie perské mesta, ako sú Babylon, Susi, Pasargady a Persepolis. Persepolis vieme, že bolo hlavné mesto Babylonskej ríše. Toto je palác Persepole, ako vyzerala. Vyzeral, čiže rekonštrukcia. Toto sa asi pamätáte z obdobia Mezopotámie, je to brána Ištar a potom Babylon a Babylonská väža. Že všetky tieto mesta potom už boli pod Alexandrovou nadvládou. Persepolis sa v roku 330 pred našim letopočtom korunoval za perského kráľa. Po korunovácii Alexander zmenil postoj k obyvateľom Perskej ríše, ktorí boli jeho podaní, priatelil sa s perskou šľachtou, obliekal sa podľa ich módy, čiže podľa východnej módy a začal rešpektovať aj perské božstva. Macedónci v tej dobe už tvorili iba štvrtinu jeho vojska, už v jeho vojskách sa nachádzali aj pokorené národy. Čiže toto je počítačová rekonstrukcia paláca v Persepole, ako vyzerala, a spôsob obliekania. Keďže prijal zvyky a obyčaje Peržanov, tak sa potom aj oženil s perskou princeznou Roxanou, ktorá sa stala jeho manželkou. To jej meno znamenalo hviezdička. Mala iba 16 rokov, keď sa s ňou Alexander zosobášil, a to ich manželstvo netrvalo veľmi dlho. Keď Alexander zomrel, tak Roxana očakávala bábetko, narodil sa syn Alexander. Neskôr však jeho nástupníci a tí, čo si rozdelili jeho ríšu, vlastne Roxanu princeznú popravili a nikdy sa vlastne ona nedostala a nestala vládkyňou Alexandrovej ríše. Na obrázku vidíte tú svadbu Alexandra a Roxany podľa toho východného spôsobu. Okrem Alexandra, potom s perskými dievčatami a ženami sa sobášili aj jeho podaní, čiže aj jeho vojaci a všetci ostatní. V roku 327 Alexandrova armáda vyrazila do Indie. V bitke pri rieke Hydaspe Alexandrovi sa podarilo poraziť kráľa Póra. Vtedy sa Alexandrovo vojsko poprvýkrát stretlo so slonmi, ktorí sa používali v bojoch. Že máte tu ukážku. A tieto bojové slony vlastne spôsobili veľmi veľké problémy Alexandrovmu vojsku. A po tejto bitke vlastne Alexandrovi vojaci odmietajú ďalej pokračovať v bojoch a žiadajú vlastne vrátiť sa späť do svojej vlasti a k svojim rodinám. Že stáva sa to, že Alexander vlastne už ďalej prestáva bojovať a vracia sa naspäť do mesta Babylon, kde potom aj na následky choroby zomrie. Ešte taká zaujímavosť, že v Indii potom založil ďalšie mestá, čiže Alexander mal v obyčaji zakladať mestá všade, kade išiel a kde vykonával výboje. Takže Nikaja bola na pamiatku jeho víťazstva a Bukefália bolo mesto na pamiatku svojho koňa Bukefala, ktorý zahynul v týchto miestach. Čiže tu máte Alexandra na jeho koni a na takej soche. Na tejto mapke
vidíte všetky Alexandrové výboje. Čiže vydal sa na cestu z mestečka Pela. Prechádzame cez Helespon, dochádzame po bitku na rieke Granikos. Potom ideme postupne na rieku Isos. Vraciame sa do Egypta, čiže zvíťazíme v Egypte a ideme smerom ďalej po celej Indii. A nakoniec sa dostane Alexander do mesta Babylon, kde v roku 323 pred našim letopočtom aj zomrel. No, jeho plány boli obrovské, čiže po návrate do Babylonu Alexander pracoval na niektorých projektoch, chcel vybudovať svetovú ríšu z Macedónska, pripravoval obnovenie ťaženia do Indie, chcel vystavať chrámy v Babylóne a v Delfách a veľkolepé oslavy na víťazstvo. Na týchto fotografiách už vidíte ukážku vlastne jeho hrobky a zomrel 11. júna 323 asi na maláriu. No a teraz by sme si mohli zopakovať, čo sme sa vlastne naučili. Pamätáte si, ako sa volal Alexandrov otec? Ako sa volal perský kráľ, s ktorým Alexander bojoval? Z akého kovu boli zhotovené viaceré predmety z kráľovskej hrobky Alexandrovho otca? Ako sa volala Alexandrová oficiálna manželka? Z akej krajiny pochádzal Alexander? V ktorej africkej krajine leží najznámejšia Alexandria? A v akom perskom meste zomrel Alexander? Ak ste si tieto odpovede teraz sami povedali, dostali ste potom vylúštenie takejto tajničke. Čiže vylúštenie je falanga a falanga by bola čím? Správnou odpoveďou by bolo vojenská jednotka v Macedónsku. No a mám taký návrh pre vás, aby ste si ľahšie zvládli túto metodickú jednotku, urobíte si pamäťovú mapu. Čiže do stredu si urobíte také malé množinky a napíšete si Alexander Veľký a potom do týchto ďalších si môžete zapísať všetky tie pojmy, ktoré sa vzťahujú na Alexandra. A takúto domácu úlohu potom môžete poslať svojim učiteľom. Ja vám ďakujem za pozornosť a dúfam, že ste túto metodickú jednotku zvládli na výbornú.